Okamžite by som mal prísť o vodičák, lebo vodič MHD musí ovládať vyhlášku na 100%. A taxík je podľa vyhlášky takisto vozidlo hromadnej dopravy, takže môže jazdiť v buspruhu a značka zákaz zastavenia platí pre ostatných účastníkov cestnej premávky, nie pre MHD, Arrivu a taxi. Tak a teraz mi skúste ešte raz niekto povedať, že na taxi vodičák netreba skúšky. Takže poďme si to rozobrať. Zástavka, alebo celým názvom Zástavka vozidiel pravidelnej dopravy osôb je šokujúco určená pre vozidlá pravidelnej dopravy osôb, čo taxi do tejto kategórie nespadá, keďže v prípade taxi sa jedná o zmluvnú, tým pádom nepravidelnú dopravu osôb a vtedy platí aj pre taxi, že na zastávke a priľahlom nástupišti v úseku, ktorý sa začína dopravnou značkou pre zástavku a končí sa 5 metrov za označníkom zástavky a tam, kde táto dopravná značka nie je vo vzdialenosti kratšej ako 30 metrov pred označníkom a 5 metrov za označníkom, sa nesmie zastaviť a stáť, ale za to vo vyhradenom jazdnom pruhu pre autobusy alebo trolejbusy smú jazdiť aj vozidlá taxislužby, ktoré sú riadne označené. Vozidlo taxislužby pritom nesmie obmedzovať plynulosť jazdy vozidiel, pre ktorý je tento pruh vyhradený. V každom prípade, pane, som rád, že máte dosť mojich videí stiahnutých, aspoň sa niečo nové naučíte a môžete si ušetriť čas a silu a možno to aj bude pre vás dosť prekvapujúce, ale aj v DPBBAS majú nielen internet, ale dokonca aj sociálne siete, takže o mojich videách už dávno vedia. V každom prípade, ak máte inú vyhlášku, poprosím dajte do komentáru link, kde taxíky patria do MHD a môžu stať na zastávkach. A rozhodne vás nebudem vyzývať, aby ste vrátili pre istotu vodičák vy, lebo rátam s tým, že mi odpoviete obdobným gestom, aké máte na svojej profilovke.